Ahojte, tak vás zdraví váš obľúbený východniar. Moje meno je Avi a znova som tuto na západe, aby som vyskúšal nejakú motorku. Dneska tu máme Angličana, máme tu Triumph Tiger, nový 2018-kový Tiger 800. Triumph má v tejto kategórii v podstate dva modely, XR-ko, ktoré je viacej na cestu, a XC-čko, ktoré je viacej do terénu. My tu konkrétne máme verziu XCA, čo je najvyššia výbava toho prevedenia do terénu. Keď sa bavíme o tom, že do terénu, tak vpredu nájdeme poctivú endurácku 21. Kolesa sú vypletané a sú bezdušové. Vzadu je 17. XR-ko má kolesa z ľahkých liatín, ktoré sú na cestu lepšie, a vpredu je teda 19. Keďže sa bavíme o tom, že chceme ísť aj do terénu, Triumph je na to dobre pripravený, má parádny chránič spodku motora a má tu padacie rámy. Za doplatok sa dajú kúpiť ešte rozšírenia rámov tejto hornej časti. Parádne sú stupačky CNC-čkované, ktoré sa naozaj len tak nevidia. Vidíme aj dobrú radičku, zubatú, teda brzdu pre jazdu v teréne. XCAčko svojou výbavou je v podstate plne vybavená motorka všetkými možnými elektronickými pomocníkmi. Nemáme tu bezkľúčové zapaľovanie, máme klasický kľúč, ale nájdeme tu elektronickú prístrojovku, plne farebnú, podobnú ako na väčšom bratovi. Aj tu je možnosť si nastaviť jej sklon, čož je parádne z hľadiska nejakých odleskov. Máme tu viacero štýlov, ktoré si viete vybrať, ako tá prístrojovka bude vyzerať. Samozrejmosťou sú palivové mapy, je ich celkovo až 6. Keďže je to verzia XC-čko, tak tu máme aj režim Enduro Pro. Triumph to má tak vyriešené, že všetky tie ABS-ka aj trakčné si viete povypínať a ponastavovať ako chcete. Tu sa na to môžeme pozrieť, to je tých 6 režimov, neviem či to bude vidno, tak prečítam, že Rider, Rain, Road, Sport, Offroad a Offroad Pro. Režim Rider je fajn vymyslený, lebo v ňom si nastavíte vlastne všetko tak ako chcete, vašu preferenciu. Tie ostatné sú ako predpríprava, hotové mody, ktoré Triumph tak povedať odporúča. Je tu aj tempomat, aj jazdné režimy, trakčná, ABS-ko, čiže plná elektronická výbava. Plexi, pozrite sa na to, nie je síce elektricky nastaviteľné, čo v tejto kategórii by sme ani nečakali, ale pozrite, ako elegantne sa to dá spraviť. Fakt akože klobúk dole. Čo sa týka motora, zostávame pri trojvalci, tradične, ako inak. 800 kubíkov, 70 kW, takže 95 koní a 79 Nm. Parádna kombinácia, športový motor, má to spodok, kde je to veľmi kľudné, veľmi dobre na turistiku, všetko v pohode, a má to vrch ako športový naháč. Sú to také dve motorky v jednom, to sa mi vždycky na tomto Tigrovi páčilo. Každý si musí vyskúšať, niekomu vyhovuje možno prejav dvojvalca, ale trojvalec má určite svoje čaro a tá jeho výhoda je hlavne v tom hornom spektre otáčok, teda že má také dve tváre. Čo sa týka podvozku, tak je to VPčko, je plne nastaviteľné do terénu, 220 zdvihy, takže paráda. Myslím si, že do terénu to bude veľmi dobrá voľba aj vzhľadom na tú značku toho podvozku. Trošku takú nevýhodu, ktorú som v podvozku našiel, je, že zadný tlmič má síce nastavené predpetie, ale je tuto takto schované a nastavuje sa imbusom. Imbus je síce pod sedadlom schovaný, ale je to tam dosť akože ťažko dostupné. Určite by bolo lepšie to mať klasicky. Predsa len na turistických motorkách je rozdiel, či jezdíte sám alebo dvaja s batožinou. Ináč pod sedadlom kopa miesta ako u jeho väčšieho brata. Rovnako sedadlo sa dá nastaviť, sedadlo jazdca do dvoch úrovní. V tejto výbave sú vyhrievané rukovete, aj vyhrievané sedadlo. Všetko sa dá a prehľadne sa to nastavuje. Cez menu, osvetlenie, plnohodnotné LED. Nemáme tu síce svietenie do zákrut, ako má väčší Tiger, ale máme tu takisto hmlovky. Plexi, ktoré som spomínal, v najvyššej polohe, parádna, vynikajúca ochrana, aj dneska, keď pršalo, bez problémov, zároveň krytý rúčok, odvádzali prácu dneska v daždi. Dobre, Triumph má množstvo detailov, pekne prepracovaných, je to taká premyslená motorka,
Veľmi príjemne sa na nej sedí a vezie, ako vravím, ten motor proste v tých spodných otáčkach. Veľmi dobre v meste, všetko kvality, čo sa týka prevodovky, tam zapadajú úplne hladko, bez spojky, krásne som radil smerom hore, aj keď teda není tu na quick shifter, úplne bez problémov. A predsa len hore tam zostáva nejaké to pásmo športové, kde malý tiger v úvodzovkách vystrčí svoje pazúry a umožní ti zajazdiť si fakt športovo. Tak potom, čo sme si malého tigra predstavili, tak sa ideme na ňom krátko previesť a poviem vám aj nejaké dojmy takto priamo zo sedla. Jazdili sme na ňom celý deň. Trošku sme ho potrapili aj v teréne, vzhľadom na to, že celý deň pršalo a že to má hladké gumy, tak fakt akože len po takých jednoduchých poľnačkách. Po nasadnutí parádna prístrojovka, všetko je hneď vidno, parádne funguje prevodovka. Motorka fakt je ľahká, nezdá sa. Motor môžete počuť, neviem síce, či to bude vo videu počuť, ale typicky trojvalcový prejav. Krásne sa dávkuje. Teraz ste mohli vidieť preradenie bez spojky. Veľmi dobre čitateľná prístrojovka, nastaviteľný sklon. Ľahučko sa Tiger ovláda. Čo sa mi na ňom páči? Šup. A flexie dole. Šup. Flexie v hornej polohe. Jednoduché, účinné, žiadne točiska, nič komplikované. Malá 800, relatívne malá stredná kubatúra. Má slušný ťah a slušný aj zvuk. A keď sa vytočí do otáčok, tak začína sranda. Brzdy sú od Bremba, ale sú to bežné dvojpiestiky, pomerne známe. Nič, čo by tejto motorke nejako špeciálne vadilo. Nie sú ani radiálne, ani nič, ale myslím si, že tu toto vôbec nechýba. Podvozok, nejako sme jeho nastavenie nemenili, ale je fajn zvihy, veľmi dobre nastavený, veľmi dobre filtruje a je tu na nejakú tú rozbitú babu. Dobre sa ovláda celý systém menu, za celý deň som si na to fajne zvykol. Je to proste v pohode, prehľadné, rýchle, dobre to funguje. To, čo sa mi na Tigri vždy páčilo, je tento horný rozsah otáčok. Nad 6000 proste začína a funguje ako športová motorka, funguje ako športový nahač. Je to fajn zväzenie, veľmi príjemné. V teréne môžem povedať postoj trochu nízko stupačky, tak ako to býva, teda stupačky riaditka. Človek si možno bude potrebať vyššieho zrastu ako ja pridvihnúť, možno pre takého toho 175 cm, to bude akurát, mne tu pár centy chýba. Napriek tomu som vedel sa proste prikrčiť v tých kolenách tak, jak to má byť a zajazdiť si aj v teréne. Bol som limitovaný tými pneumatikami. Ja mám pocit, alebo mne do toho terénu viacej pasuje ten dvojvalcový prejav motora. Je to len osobná taká preferencia, ale myslím si, že je to triumf Tiger s týmto VP podvozkom. S týmito zdvihmi a s týmto nastavením sa mi zdá, že je naozaj veľmi kompetitív. Môže sa hrdo pozrieť všetkým konkurentom do očí, či už na ceste, alebo v teréne. Veľmi hravá motorka, ľahké ovládanie na ceste. Dokonca sa mi zdá, že ma baví viacej ako tento veľký, na ktorého teraz presadnem a vyskúšame si aj ten. Toto je proste stredná trieda. Nič tu není zlé. Všetko funguje, jak má. Komu trojvalec vyhovuje, nemôže siahnuť zle. To je Triumph Tiger 800.